Nad hraničným zámočkom vychádza slnko, vôňa raňajok sa nesie vzduchom a na tvárach dievčat sú úsmevy. Jednoducho pohoda, ale tá nepotrvá dlho. Už o chvíľu sa rozbehne program, ktorý je ešte intenzívnejší než ten včerajší. Čakajú ich objektívy, kamery, stres, emócie a predovšetkým ďalšie vyradzovanie. Dnešný deň sa začína oficiálnym fotením. Kým súťažiace dostávajú pokyny, v zákulisí sa pripravuje porota. Aj dnes ich čaká náročný deň plný sledovania, hodnotenia a ťažkých rozhodnutí. Miss Universe nestačí být pouze půvabná kandidátka. Buď vás objektiv miluje, nebo vás pohltí. A to se dneska pozná. Rovnaké svetlo, rovnaký čas, rovnaká úloha, žiadne výhovorky. Až teraz sa ukáže, kto je osobnosť a kto len pekná tvár. Každá z finalistiek prichádza na rad. Čakajú precízny styling, make-up a úprava vlasov. Všetko musí byť dokonalé, pretože výsledok zachytí dvorná fotografka súťaže Eva Výsmeková vo svojej oficiálnej sérii portrétov. Tyto fotky nejsou jenom vizitkou, ale jsou také vzpomínkou, kterou si dívky odnesou dál. Líbí se mi různorodost všech holek a moc se těším, co předvedou. Porota sleduje dianie zblízka. Každý pohyb, každú pózu, každý moment pred objektívom. Dievčatá majú len krátky čas, aby zaujali a tu sa hrá na istotu. Opakovanie sa nekoná. Tam je asi více nalet na to zrcadlo tělem, aby tam nebyla ta hrana. Tak. Áno. Oficiálne fotenie majú za sebou a bez prestávky nasleduje ďalšia výzva. Každá súťažiaca má len 5 minút na natočenie svojho medailónu. Žiadna príprava, žiadny scenár. Musia vyzerať sebavedomo a rozprávať presvedčivo. Presne ako na svetovej súťaži, kde to navyše zvládnuť po anglicky je samozrejmosť. Ťažké povedať to, čo práve chcete, čo ste mali v hlave, ale povedala som to, čo zo mňa vyšlo a myslím si, že som spokojná s mojou odpoveďou, pretože to bolo úprimné a od srdca. Túto súťaž som brala celkom tak, že buď alebo a že všetko je tak, ako má byť. A išla som taký freestyle, že čo je vo mne, ako som ja, to vám ukážem a nepotrebujem sa na nič hrať. Sa väčšinou snažím byť autentická a čo zo mňa vypadne, tak to som proste ja. A ešte zďaleka nekončíme. Pred hraničným zamočkom stihneme rýchlu spoločnú fotku s národným riaditeľom súťaže Samom Dolcem a čaká nás tretia zmena outfitu. Súťažiace teraz zamieria na natáčanie a fotenie v pohybe, ktoré sa stane súčasťou ich finálnych medailónikov. Tu sais, les filles comme moi ne restent pas longtemps, mon amour. Il faut les attraper très vite avant qu'elles partent pour toujours. Tu as de la chance que je sois présente, mais si tu rappes mon amour, je risque de m'envoler, tu le sais. Po obede prichádza zmena, úprava vizáže a výmena outfitu. Dámy však ešte netušia, že práve teraz začína ďalšia skúška, taká, v ktorej rozhodne výraz a po ktorej 6 z nich súťaž opustí. Další disciplína je skutečně náročná i pro zkušené modelky. Naše kandidátky čeká focení šperku na makrosnímky, což je opravdu specifická disciplína sama o sobě. Na makrosnímcích ani zkušená modelka nic neschová. Stejně tak jako naše kandidátky musí ukázat emoce pomocí pohybu rukou, úst a gest. A na mieste sa napätie skutočne začína prejavovať. Pre väčšinu finalistiek je to prvá skúsenosť tohto druhu a stres rastie. Porota sleduje každý detail, Eva rozdáva pokyny a kamery zachytávajú, ktorá z nich vie pracovať s emóciou a ktorá nie. Áno, už veľakrát som mala skúsenosť takto fotievať šperky. Keď sa človek s tým tak vžije, tak je to tak, že prirodzene a podľa mňa netreba nič siliť a jednoducho tak prirodzene sa tváriť, lebo čím viac je to také štelované, tak potom to tak aj vidno na tých fotkách, že je to také umelé.
A máš tam áno, to je výzva. Ešte som nezažila toľko úžasných fotení za takú krátku dobu. Nějak tady v tomhle skrze tu fotku jako cítím jako nějakou tu emoci. Tady, Jako šperk sa predáva. Áno, A tady vedela totiž- som, pretože už mám s tým skúsenosť a snažila som sa vyzerať tomu čo najlepšie. Posledná súťažiaca dofotila. Porota sa teraz sťahuje do úzadia, aby v pokoji rozhodla o osude dnešných semifinalistiek. Ano. A ta si toho hrozně váží, tam mě... Jakou? Ne. Dneska sa cítim výborne, aj som sa tu udomácnila a mali sme úžasné fotenie. Som trochu unavená, keďže som spala len 4 hodiny. Najnáročnejšie bolo vstávanie, fakt sa mi nechcelo ísť z postele von. Dneska pro mě byla nejnáročnější spíš to focení se šperkami, ale zároveň to byla moje první zkušenost a byla skvělá. Nemohla bych říct, že jsem unavená, jsem spíš připravená, co bude zítra a pozítří, takže jsem nabitá energií. Kým porota intenzívne zvažuje, kto si zaslúži postúpiť, všetky semifinalistky netrpezlivo čakajú v zákulisí na jej rozhodnutie. Ja si myslím, že áno. Máme vybrané? Za mě ano. Tak mi to poďme oznámiť. Porota aj semifinalistky sú pripravené. Pre 4 z nich to bude chvíľa radosti. Pre zvyšných 6 koniec ich cesty. Aj to je však súčasťou Miss Universe. Krásný dobrý večer, dámy. Nastal ten okamžik. Do finále Miss Universe Slovensko roku 2025 postoupí pouze 4 z vás. Nebylo to jednoduché. Ve všech jsme viděli obrovskou sílu a potenciál. Ve 4 z vás jsme ji ale viděli více. Práve 4 z vás zanechali dojem, ktorý nešiel prehliadnúť. Boli presvedčivé, sebavedomé a nepriadnutelné. A teraz budete vlastne počuť mená, ktoré postupujú ďalej. Pokiaľ zaznie vaše meno, urobte krok vpred a s ostatnými sa bohužiaľ dnes večer budeme musieť rozlúčiť. Začneme? Pojďme na to. Prvou, ktorá postupuje do finále top 4 Miss Universe Slovensko 2025 je Viktória Gulová. Druhou finalistkou se stává Sára Segešová. Třetí dívka, která udělá krok vpřed, se jmenuje Frederika Jobková. A poslední finalistkou Miss Universe Slovensko se stává Adriana Zaujecová. Gratuluju, madam. Prosím, rozlučte se s ostatními děvčatama, se svýma soupeřkama, ale zároveň myslím, že taky sestrama, kamarádkama. Je unikátní osobnost. Vážím si opravdu ze srdce každé z vás, že jste vůbec tady, že s váma můžu spolupracovat, že jsem vás mohl poznat. U některých mě to samozřejmě bolí velice, ale my po roce jsme rozhodli, ale každá z vás jste skutečně jedinečná, na to nikdy nezapomeňte. A neznamená to to, že jste dneska nepostoupili, že nejste jedinečné osobnosti, které by si tu potenciální korunku skutečně zasloužili. Každá z vás tu potenciální korunku máte na hlavě a
každá z vás jste královnou a nejsou to nic. Moc vám děkuju. Dámy, za mě máte obrovský obdiv za to, že jste tady a jdete takhle z kůží na trh. Já jako žena můžu říct, že já bych neměla tu odvahu, takže klaním se opravdu. Táto šestica bola na dosah. Stáli pred bránou finále a predsa cez ňu dnes neprešli. Emócie hovoria za všetko, no odchádzajú s niečím väčším než len so skúsenosťou. Možno práve teraz niekde čakajú iné dvere a táto cesta im ich pomohla objaviť. Dlhý deň sa končí. 4 finalistky čaká posledný súboj. Ten, ktorý rozhodne o všetkom. Len jedna z nich získa titul Miss Universe Slovensko 2025 a bude reprezentovať našu krajinu na najprestížnejšej svetovej súťaži krásy. Ktorá z nich obstojí vo chvíli, keď na tom záleží najviac?